priatelia, vážení televízni diváci. Srdečne vás všetkých vítam na tejto prednáške, počas ktorej sa budeme zaoberať sviatosťou posvätného stavu. Počas predchádzajúcich prednášok ste sa už zaoberali viacerými sviatosťami. Zaiste ste hovorili o tom, že 7 sviatostí ustanovil Kristus a cez ne on sám koná a pôsobí. K týmto sviatostiam patria 3 sviatosti kresťanskej iniciácie, teda krst, birmovanie a eucharistia. Ďalej sú to 2 sviatosti uzdravenia a k ním patria sviatosť zmierenia a sviatosť pomazania chorých. Napokon sú tu 2 sviatosti, ktoré sú určené pre službu spoločenstvu a ktoré osobitným spôsobom prispievajú k rozmnoženiu života cirkvi a slúžia na budovanie Božieho ľudu. Sú nimi sviatosť posvätného stavu a sviatosť manželstva. My sa budeme osobitne venovať sviatosti posvätného stavu. Je to sviatosť apoštolskej služby a zahŕňa 3 stupne. Stupeň biskupov, čiže episkopát, stupeň kňazov, teda presbyterát a napokon je to stupeň diakonov, čiže diakonát. Dogmatická konštitúcia o cirkvi Lumen Gentium hovorí, že veriaci vyznačení sviatosťou posvätného stavu sú v Kristovom mene ustanovení, aby živili cirkev Božím slovom a Božou milosťou. Úkonom svetenia cirkev pokračuje v misii apoštolov a zostáva verná ich učeniu. Hneď na začiatku je potrebné uvedomiť si, že v kresťanstve jestvuje iba jedno jediné kňazstvo. A je ním kňazstvo Ježiša Krista. Kristus, prostredník novej zmluvy, vykonáva trojaký úrad. Je to prorocký, pastierský a kňazský. A teraz, skôr ako sa budeme venovať samotnej téme prednášky, rád by som aspoň stručne naznačil bibliografiu, ktorá by nám mohla poslúžiť pre ďalšie štúdium tejto problematiky. Čo sa týka dokumentov, je treba spomenúť dekret 2. Vatikánskeho koncilu Presbyterorum Ordinis, ktorý sa týka služby a života kňazov. Sviatosť posvätného stavu sa samozrejme, touto sviatosťou sa samozrejme zaoberá aj katechizmus katolíckej cirkvi, a to vo svojom 2. dieli v 6. článku. Texty slávenia vysviacky diakona, kňaza a biskupa možno nájsť v rímskom pontifikáli. Čo sa týka štúdií alebo študijných materiálov, pomerne ľahko prístupnými sú liturgické manuály od Matiasa Auže, potom tiež od Michaela Kunclera, alebo aj český preklad Adamovej liturgiky. Veľmi takým prístupným spôsobom je napísaná aj kniha Svátosti Krista a cirkve od Paula Giglioniho. V prípade, že by niekoho z vás zaujímali aj nejaké knihy v cudzích jazykoch, tak rád by som odporúčil aspoň štúdiu od Paul de Clercq'a L'ordination, le sacrament de l'ordre, ktorá je súčasťou encyklopédie Exultet. Alebo tiež štúdia od Junela Svetenia, Ordinations, ktorú môžeme nájsť vo viac zväzkovom manuáli Cirkev v modlitbe, alebo ja tu mám tú anglickú verziu Church at Prayer. Toto dielo bolo preložené do viacerých jazykov, a napokon spomeniem aspoň jednu štúdiu od talianského autora Franka Broveliho, Ordine e ministri, ktorá sa nachádza v tom manuáli Papežského liturgického inštitútu Anamnesis. Drahé priatelia, v dnešnej prednáške sa dotknem otázky všeobecného a hierarchického kňazstva. Potom spomeniem stručný dejinný pohľad na liturgiu svetenia. V obradoch svetenia po 2. Vatikánskom koncile si budeme môcť všimnúť osobitne gesto vkladania rúk
a modlitbu svetenia. Napokon by som rád oboznámil, by som vás rád oboznámil s jedným zaujímavým sviatkom, veľmi pekným sviatkom, ktorý je teraz aktuálny. Práve od budúcej nedele, od 1. decembra, bude už záväzný nový sviatok. A to je sviatok nášho Pána Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza. Tento sviatok od budúceho roku budeme sláviť každý štvrtok po zoslaní Ducha Svätého. No a teraz môžeme pristúpiť k prvému bodu našej prednášky, všeobecné kňazstvo. Na kňazstve Ježiša Krista nemajú účasť iba vysvetení služobníci, ale vlastne celá cirkev. A túto účasť označujeme ako všeobecné kňazstvo. Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí o spoločnom kňazstve veriacich. Pripomeňme si aspoň niektoré biblické texty, cez ktoré môžeme rozpoznávať identitu tých, ktorí majú účasť na tomto všeobecnom kňazstve, a všimnime si tiež ich poslanie. Svätý Peter napísal vo svojom prvom liste toto. Dajte sa vbudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Svätý Pavol zasa zdôrazňuje, že všetci sme boli pokrstení v jednom duchu. Lebo ako je jedno telo a má mnoho údov, ale všetky údy tela sú jedno telo, hoci je ich mnoho, tak aj Kristus. Veď my všetci, či Židia alebo Gréci, či otroci alebo slobodní, boli sme v jednom duchu pokrstení v jedno telo. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Alebo na inom mieste, v prvom liste Korinťanom, svätý Pavol hovorí, vy ste Kristovo telo a jednotlivo ste údy. Alebo Efezanom, žijme podľa pravdy a v láske všestranne vrastajme do toho, ktorý je hlavou, do Krista. Skrze sviatosť krstu sa je celá cirkev povolaná k zjavovaniu Otca a jeho zámerov plných lásky voči človeku, čím má účasť na prorockom úrade Ježiša Krista. Tiež je povolaná k zhromaždeniu ľudí v Kristovi a k ich zjednocovaniu medzi sebou a s Bohom, čím má účasť zase na Kristovom pastierskom úrade. A napokon skrze prinášanie duchovných obetí, čiže prinášanie seba samých ako dar Bohu i ľuďom, sa uskutočňuje účasť na Kristovom kňazskom úrade. Všeobecné kňazstvo veriacich laikov má teda svoj prameň vo sviatosti krstu. Hierarchické kňazstvo. V Evanjeliu, ako aj z ďalších kníh Nového zákona, aj z Evanjelia, teda sa dozvedáme, že Kristus si na začiatku svojej služby zvolil niektorých mužov, aby boli s ním, aby mali účasť aj na jeho poslaní. Pripomeňme si aspoň niektoré perikopy, ktoré súvisia s týmto vyvolením a s týmto poslaním. Potom vystúpil na vrch, povolal k sebe tých, ktorých sám chcel, a oni prišli k nemu. Vtedy ustanovil 12, aby boli s ním a aby ich posielal kázať. Ježiš dáva svoju moc apoštolom, posiela ich, aby hlásali Božie kráľovstvo a uzdravovali chorých. Potom ich poslal hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých, ako to máme v Lukášovom evanjeliu. Tiež ich Ježiš ustanovuje za služobníkov novej zmluvy, za Božích služobníkov, za Kristových služobníkov a správcov Božích tajomstiev. Môžeme si pripomenúť aspoň jednu perikopu z prvého listu Korinťanom. Nech nás takto každý pokladá za Kristových služobníkov a správcov Božích tajomstiev. V
predvečer svojej smrti Ježiš zveril službu apoštolom, aby neustále účinne sprítomňovali jeho vykupujúcu obeť. A keď povedal, toto je moje telo, ktoré sa dáva za vás. Toto robte na moju pamiatku. Po svojom zmrtvých staní im udeluje Ducha Svätého na odpustenie hriechov, hovoriac, príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. A komu zadržíte, budú zadržané. Napokon pri svojom nanebo vstúpení im zveruje poslanie krstiť a zvestovať evanjelium až do končín zeme. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Ježiš si teda vyvolil svojich apoštolov, aby ich poslal ohlasovať evanjelium a pritom im prisľubuje svoju prítomnosť. Hoci účasť na Kristovom kňazstve už samotným krstom je základná, pri sviatosti vysviacky je pokrstený začlenený do Kristovho úradu veľmi osobitným spôsobom, ktorý sa líši nielen stupňom, ale aj podstatne od predchádzajúcej účasti. Vysvetení služobníci konajú tak in persona Christi capitis, teda v osobe Krista, ktorý je hlavou. To znamená, že vo svojej osobe aktualizujú prítomnosť Krista, proroka, kňaza a pastiera. Najplnšiu účasť na úrade Krista a na jeho poslaní má biskup. Potom ako kolegium, podobne ako kolegium biskupov na čele s pápežom. Presbyter, teda kňaz a diakon sú podriadení biskupovi v poslaní Krista. Kňaz je označený ako pomocník biskupa a jeho spolupracovník. Vložením rúk a konsekračnou modlitbou sa vysvetený stáva správcom domu, pastierom zvereného ovčinca, hlásateľom slova Božieho, alebo sluhom a správcom tajomstiev Božích, ako to máme aj zaznamenané na viacerých miestach textov teda Nového zákona. Služba vysvetených je pokračovaním kňazskej činnosti Krista a spočíva v budovaní cirkvi, v zhromažďovaní ľudu v jedno, ohlasovaním Božieho slova a slávení sviatosti, najmä Eucharistie. Je dobre si uvedomiť, že celá autorita vysvetených vlastne vyplýva zo zakorenenia v Kristovi, ktorého poslal Otec. Ako som už spomínal, Nový zákon a tradícia nám odovzdali tri formy realizácie Kristovho kňazstva, teda episkopát, presbyterát a diakonát. Realizácia Kristovho kňazstva v týchto troch osobitných formách si vyžaduje súvislé prispôsobenie aktuálnym potrebám cirkvi, ktorá je určite vedená Duchom Svätým. Teraz ešte by som chcel povedať takú malú terminologickú poznámku. Latinské technické slovo ordinácio, ktoré Rímania používali na označenie menovania civilných funkcionárov, prešlo vlastne aj do kresťanskej latinčiny a v tomto kontexte označuje výber osoby na vykonávanie nejakej cirkevnej funkcie. A teraz by sme prešli k takému stručnému dejinnému pohľadu na liturgiu svetenia. Niektorí autori vidia podstatné biblické východisko pre biskupské svetenia v texte zo Skutkov apoštolov. Môžeme si tento text pozrieť. Ako slúžili Pánovi a postili sa, povedal Duch Svätý. Oddelte mi Barnabáša a Šavla na dielo, na ktoré som ich povolal. Oni sa postili a modlili, vložili na nich ruky a prepustili ich. V tej istej knihe Skutkov apoštolov nachádzame ešte udelenie ďalšieho ministéria, diakonátu,
kedy boli vyvolení 7 mužovia, za ktorých sa potom apoštoli modlili a vkladali na nich svoje ruky. Môžeme si pozrieť aj tento úryvok, ktorý je zo Skutkov apoštolov zo 6. kapitoly. Vyvolili si Štefana, muža plného viery a Ducha Svätého. Ďalej Filipa, Prochora, Nikanora, Timona, Parmenáša a Mikuláša, prozelitu z Antiochie. Postavili ich pred apoštolov a oni sa modlili a vložili na nich ruky. Najstarší text, ktorý opisuje obrad svetenia v pravom zmysle slova, nachádzame v apoštolskej tradícii, ktorá je pripisovaná rímskemu kňazovi Hipolitovi. Tento dokument bol napísaný v roku 215. Apoštolská tradícia dobre rozlišuje medzi svetením alebo menovaním biskupa, kňaza, diakona na jednej strane a ustanovením iných ministérií, ako boli napríklad vyznávači alebo osoby, ktoré majú dar uzdravenia a tak ďalej. V uvedených troch sveteniach podstata obradu pozostáva vo vkladaní rúk a v modlitbe svetenia. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť vlastne aj pri tomto dokumente, pretože ako to budeme vidieť ďalej v histórii svetenia, nie vždy tieto dva prvky boli tými najdôležitejšími. Ako uvidíme potom v stredoveku, práve odovzdávanie rôznych nástrojov sa stali súčasťou vysviacky. Podľa tohto dokumentu, teda podľa apoštolskej tradície, je biskup volený celou komunitou a je vysvetený v nedeľu za prítomnosti Božieho ľudu, kňazov a biskupov. Všetci prítomní biskupy vkladajú ruky na kandidáta. Potom jeden z biskupov vyslovuje modlitbu svetenia. V tejto modlitbe sa na vyvoleného vzýva duch riadenia. Principalis spiritus. Ako to budeme potom vidieť aj v tej modlitbe, ktorú vám zakrátko ukážem a prečítam. A vzýva sa tento duch kvôli tomu, aby on bol schopný vlastne pásť stádo, starať sa o veriacich a aby kázal Božie slovo. A potom tiež sa vzýva duch najvyššieho kňazstva, spiritum primatus sacerdocii, aby odpúšťal hriechy, koordinoval a určoval služby. A teraz si môžeme pozrieť a prípadne aj započúvať sa do tejto modlitby svetenia, ktorá je veľmi bohatá, veľmi pekná. Osobitne si môžeme všimnúť služby, ktoré sa týkajú biskupa. Táto modlitba tiež naznačuje aj vlastnosti, aké má mať biskup. Mimochodom, je veľmi dobré všímať si modlitby liturgické práve aj z tohto zorného uhla, ako oni nám podávajú určité teologické pohľady. Nie len systematická teológia alebo dogmatika je pre nás prameňom reflexie, ale keby ste si zobrali napríklad niektoré liturgické modlitby len na meditáciu alebo na takú reflexiu, tak zistíte, že s čím vlastne so všetkým sa aj my ako veriaci identifikujeme počas slávenia, či už Eucharistie alebo iných slávení. Preto som uvažoval, že by bolo dobré, aby sme sa pozreli priamo na niektoré texty, ktoré sa týkajú aj svetenia, aby sme tak mohli vniknúť do takej teológie aj textov. Takže ten text začína následovne. Bože, Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstva a Boh všetkej útechy, ktorý tróniš na výsostiach a predsa dbáš o všetko nepatrné, ktorý vieš všetko skôr, ako sa to stane. Ty si určil hranice svojej cirkvi slovom svojej milosti a od počiatku si predurčil pokolenie spravodlivých, pochádzajúce z Abraháma.
Ty si ustanovil vládcov a kňazov a nenechal si svoj svätý podiel bez liturgickej služby. Od počiatku vekov sa ti páčila úcta tých, ktorých si si vyvolil. Aj teraz vyšli zo seba silu ducha riadenia, principalis spiritus, ktorého si dal svojmu milovanému synovi Ježišovi Kristovi. On ho daroval svätým apoštolom, ktorí pozakladali cirkev na jednotlivých miestach tvojho posvetenia na slávu a nehynúcu chválu tvojho mena. Oče, ty poznáš srdcia. Daj, aby tvoj služobník, ktorého si si vyvolil za biskupa, pásol tvoje sväté stádo a vykonával ti bezúhone veľkňazskú službu vo dne i v noci. Nech sa nad ním neustále milosrdenstvo skláňa tvoj pohľad a nech prednáša dary tvojej svätej cirkvi. Nech má vo veľkňazskom duchu spiritum primatus sacerdoci moc odpúšťať hriechy podľa tvojho ustanovenia, moc udeľovať posvetné stavy podľa tvojho nariadenia, moc rozlámať každé puto, ktoré si odovzdal apoštolom. Nech sa ti zapáči prívetivosťou a čistým srdcom. Nech sa k tebe vznáša ako príjemná vôňa skrze tvojho služobníka Ježiša Krista, skrze ktorého nech sa vzdáva chvála, moc a česť Otcovi i Synovi so Svätým Duchom, teraz i po všetky veky vekov. Amen. Je to zaujímavé, že ten text vlastne poukazuje okrem samotnej modlitby aj na určitý obraz toho kandidáta. Nech sa ti zapáči prívetivosťou a čistým srdcom. Dobre, poďme teraz ďalej ku kňazskej vysviacke. Pri kňazskej vysviacke na kandidáta vkladajú ruky aj ostatní kňazi. Konsekračná modlitba kňaza pripomína vo svojej formulácii Mojžiša, ktorý si vybral starších, aby mu pomáhali v spravovaní ľudu. Pozrime si teraz túto časť apoštolskej tradície, ktorá sa týka práve svetenia kňaza. Bože a Otec nášho Pána Ježiša Krista, zhliadni na tohto služobníka a udel mu ducha milosti a rady prezbiterátu, aby stál pri tvojom ľude a spravoval ho s čistým srdcom, ako si zhliadol aj na svoj vyvolený ľud. A prikázal si Mojžišovi, aby vybral starších a naplnil si ich svojim duchom, ktorého si daroval svojmu služobníkovi. A teraz dožič, Pane, aby sa v nás neustále udržoval duch tvojej milosti. A uschopni nás, aby sme ti verne slúžili v jednoduchosti srdca a chválili ťa skrze tvojho služobníka Ježiša Krista, skrze ktorého nech sa vzdáva sláva a moc tebe, Otec i Syn, so Svätým Duchom, vo Svätej Cirkvi teraz i po všetky veky vekov. Amen. Pri svetení diakona kladie ruky iba jeden biskup. Diakoni sú vysvetení vlastne pre službu biskupovi, taktiež sa starajú o chudobných, sú teda na pomoc aj pre chudobných. Mohli by sme povedať, že diakoni sú v určitom zmysle takými prostredníkmi medzi Božím ľudom a medzi biskupom. Keby sme išli ďalej do ďalších nasledujúcich storočí, v týchto storočiach sa liturgia svetenia rozvíjala do nových gest a nových slov. V Ríme, v časoch Gregora Veľkého, obrad vysviacky, ktorý ešte neobsahoval také zásahy franského pôvodu, mal už svoje presnejšie usporiadanie. Isté by bolo možné hovoriť podrobnejšie o viacerých liturgických textoch, ale teraz by som sa obmedzil aspoň na dva staré rímske sakramentáre, na veronský a gregoriánsky. V konsekračných textoch svetenia biskupa, ktoré nahradili Hipolitovú modlitbu,
prevláda starozákonná typológia. Podobne je to aj pri svetení diakona. Modlitba nad kňazom však už rozvíja teológiu obsiahnutú v zodpovedajúcej formule apoštolskej tradície. Čiže tie modlitby, alebo tá modlitba, ktorá sa týka vysviacky kňaza, tak tá ostala. A formulácia modlitby svetenia pre biskupa a diakona, tie sa menili. V textoch gelazianského sakramentára, teda z konca 7. storočia, sa prejavuje určitý záujem o nové modlitby, týkajúce sa biskupskej vysviacky, ktoré rozvíjajú pohľad na biskupa ako na najvyššieho kňaza. V tomto období sa zavádza aj kladenie evanjeliára na sveteného biskupa. Ako viete, pri biskupskej vysviacke sa kladie počas obradu aj evanjeliár na hlavu, alebo nad hlavou prebieha tá modlitba, keď sa drží evanjeliár nad hlavou svetenca. Okrem toho sa rozvíjajú tzv. Nižšie svetenia, ako sú hostiár, lektor, exorcista a subdiakon. Z týchto nižších svetení, teraz už vlastne nemáme nižšie svetenia v tomto zmysle. Ako viete, máme len ministéria, lektor a akolita. Teraz už nemáme tieto svetenia hostiára, alebo exorcistu, alebo subdiakona v rímskej cirkvi. Od 12. alebo v rímskom obrade. Od 12. storočia sa za materiu sviatosti posvetného stavu vo všeobecnosti považuje odovzdávanie predmetov. Teda odovzdávanie napríklad kalicha, patény. V súčasnosti, ako viete, my síce máme v dodatočných obradoch aj odovzdávanie týchto predmetov, ale nie sú tou materiou alebo formou pre samotnú platnosť vysviacky. K tým sa spájajú aj ozdobné a vysvetľujúce znaky a gesta, teda k tomuto odovzdávaniu rôznych predmetov. Je treba povedať, že toto bohatstvo gest a slov, ktoré často obsahovali taký aj umelý symbolizmus, samotný obrad svetenia v určitom zmysle aj zaťažoval, lebo stredovek mal takú tendenciu, že sa niektoré prvky veľmi množili. To samozrejme vidieť aj pri niektorých iných aspektoch liturgických slávení, alebo keby sme zašli trošku do tej oblasti liturgického umenia, povedzme vznik veľkého množstva sekvencií alebo niektorých ďalších modlitieb. Ďalší rozvoj obradov sa kryštalizoval na konci 13. storočia, a to v pontifikáli Williama Duranda. Rozmnožujú sa modlitby a zvyšuje sa počet dodatočných obradov. Mimochodom, je dobre spomenúť, že tento pontifikál Williama Duranda bol základným prameňom pre rímsky pontifikál, Pontificale Romanum, z roku 1595, ktorý vlastne trval až do druhého Vatikánskeho koncilu. Spomenul som, že v 12. storočí sa za matériu, teda za jednu z podstatných častí svetenia, považovalo odovzdávanie predmetov. Je zaujímavé, že po mnohých storočiach neskôr, až pápež Pius XII v apoštolskej konštitúcii Sacramentum Ordinis z 30. novembra 1947 určil, že vkladanie rúk na kandidáta a konsekračná modlitba sú základnými prvkami obradov pre svetenie biskupa, kňaza a diakona. Čiže trvalo to pomerne dosť veľa storočí, pokým sa ujasnila, a kedy vlastne nastal takýto návrat k tomu prvotnému, to, čo sme hovorili vlastne už v apoštolskej tradícii. Túto náuku tiež potvrdil aj Pavol VI. Tento návrat k ústrednosti gesta, vkladania rúk,
ako sme to mohli teda vidieť, chce lepšie vyjadriť to, že milosť, ktorá včleňuje vyvoleného do služby, je darom ducha vzkrieseného Krista. Poďme sa pozrieť teraz na samotné obrady svetenia po druhom Vatikánskom koncile. Konštitúcia o posvetnej liturgii Sacrosanctum Concilium žiada, aby obrady vysviacky boli upravené vzhľadom na úkony aj na texty. A dodáva, že pri biskupskej konsekrácii môžu vkladať ruky všetci prítomní biskupy. Nový obrad de ordinazione diaconi presbyteri et episcopi promulgoval Pavol VI v apoštolskej konštitúcii Pontificalis Romani Recognitio z 18. júna 1968 a potom bol publikovaný 15. augusta toho istého roku. Druhé typické vydanie, ktoré bohužiaľ teda neuzeralo svetlo sveta na Slovensku, bolo vydané v roku 1989 s názvom De ordinazione episcopi presbyterorum et diaconorum, čiže vysviacka biskupov, kňazov a diakonov. Ako ste si hneď mohli aj všimnúť, je tu aj poradie pomenovania samotného obradu trošku pozmenené. Okrem názvu, ktorý vlastne určuje tento správny poriadok rozličných stupňov služobného kňazstva, teda biskup, kňazi a diakoni. Novinkou takého väčšieho významu v tomto poslednom vydaní je aj dodatok prenotanda, ktoré chýbali v tom prvom vydaní. Taktiež sú tu niektoré úpravy a doplnenia v texte modlitby svetenia kňazov a diakonov. Na základe tejto revízie textov lepšie vystúpila do popredia funkcia kňazskej služby a jej zakorenenie v Kristovom kňazstve. Správne situovanie tiež aj predobrazu a figuratívneho charakteru typológie Mojžiša a Árona a napokon väčšie zdôraznenie trojičného ekleziologického a eschatologického charakteru textu. Všetky tri svetenia, teda biskupa, kňaza a diakona, prebiehajú rovnakým spôsobom a ústrednou časťou obradu je kladenie rúk a slávnostná svetiaca modlitba, ako sme hovorili, materia a forma sviatosti. Osobitná pre každý stupeň. Zastavme sa teraz na moment pri geste vkladania rúk. Vkladanie rúk sa zvyčajne vykonáva v tichu, bezprostredne pred modlitbou svetenia, s ktorou vlastne tvorí jednotu. Mimochodom, samotné ticho v liturgii, keď hovoríme o tichu, má veľký význam, ako viete, na viacerých miestach, či už vo všeobecných smerniciach rímskeho misála, alebo aj vo všeobecných smerniciach liturgie hodín, nachádzame určité odvolávky, ktoré nás pozývajú, aby sme v určitých časoch zachovali posvetné ticho. A posvetné ticho má rôzne funkcie v liturgii. Toto ticho, ktoré je počas vysviacky, mohli by sme nazvať takým tichom participácie. Takto to nazvala aj jedna reholná sestra, Anna Maria Canoppi, ktorá napísala knihu Liturgia del Silencio, liturgia ticha. A ona okrem tých momentov ticha, ako sú uvedené vo všeobecných smerniciach, či už je to ticho, ktoré predchádza samotnú modlitbu, modlíme sa a ostane ticho, alebo ticho, ktoré nasleduje po to ticho meditatívne po čítaniach, alebo potom adoratívne ticho, ktoré je napríklad pri pozdvihovaní, tak ona hovorí o tomto tichu participácie.
To je veľmi pekné, že liturgia má tieto momenty, kedy sa človek môže zastaviť, aby sám aj aktívne, nie len tým, že niečo robí, ale aj duchovne mohol byť viac účastný aj cez tieto momenty ticha. Romano Guardini to povedal, že keby sa ho niekto opýtal, kde začína taký liturgický pochop, tak on povedal, že porozumením ticha. A pre nás to môže byť tiež taká výzva, aby aj tieto momenty v liturgii, ktoré sa týkajú ticha, že by sa stali pre nás aj takým momentom vnútornej participácie. Takže toto gesto vkladania rúk má aj v Biblii bohatý symbolizmus. Je znakom zasvetenia danej osoby a tiež odovzdávania posvetnej moci pre službu spoločenstvu. Vkladanie rúk naznačuje, že Boží duch vyčleňuje kandidáta, ktorého si vyvolil, a dáva mu autoritu a schopnosť vykonávať nejakú funkciu. V podstate to tak bolo aj neustále aj v Starom zákone. Keď boli vkladanie rúk, tak to bolo odovzdávanie moci a poslania. Vlastne tak to bolo aj s levitmi, ktorí boli oddelení na, ako posvetná obeta. Tým istým gestom aj rodiaca sa cirkev prenáša duchovnú moc pre určité poslanie. Napríklad si môžeme všimnúť jeden krátučký text svätého Pavla vo svojom liste povzbudzuje Timoteja nasledovným spôsobom. Preto ti pripomínam, aby si roznecoval Boží dar, ktorý je v tebe prostredníctvom vkladania mojich rúk. Timotej potom tým istým gestom odovzdáva moc a poslanie ďalej. Vo všetkých týchto prípadoch kladenie rúk s cieľom udelenia služobného kňazstva konajú na to určené vhodné osoby. Modlitba svetenia. Všetky tri modlitby svetenia, či už biskupov, kňazov alebo diakonov v tomto novom pontifikáli, alebo v pontifikáli v rímskom, majú jednu spoločnú trojičnú štruktúru, na konci ktorej je prirodzene doxológia. V prvej časti sa modlitba obracia na Boha Otca a sprítomňuje jeho pôsobenie v dejinách spásy vo vzťahu k založeniu služobného kňazstva. V druhej, tzv. Epikletickej časti, sa na kandidátov vzýva Duch Svätý a napokon v tretej časti je prosba za týchto svetených. Modlitba svetenia biskupa aj v dnešnom pontifikáli pochádza z Hipolitovej apoštolskej tradície, ktorá naozaj tak dobre odráža aj teológiu cirkvi v súvislosti s biskupskou hodnosťou. Zaiste by bolo zaujímavé si všimnúť teraz každú tú jednu z tých modlitieb samostatne a vidieť, mať ju pred očami a všimnúť si, akým spôsobom sa objavujú funkcie jednotlivých svetených služobníkov aj v tej modlitbe a čo sa od nich očakáva. Aké by mali mať vlastnosti. Lebo tie modlitby vlastne vyjadrujú mnohé rozmery týkajúce sa práve svetených. Ale aj z dôvodu časového nebudeme teraz rozoberať každú tú modlitbu samostatne. Túto prednášku by som chcel uzavrieť takou informáciou, že od budúcej nedele, teda od 1. decembra 2013, bude na Slovensku záväzný sviatok nášho Pána Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza. Keďže tento sviatok vlastne celkom priamo súvisí aj s touto sviatosťou posvetného stavu, tak som si dovolil aj priniesť takú základnú informáciu o tomto sviatku, aby sme tak mohli trošku vidieť, že to, čo chceme prosiť, aj či už za tých,
ktorí budú kňazi, keď sa modlíme za povolania, alebo aj za súčasných kňazov, biskupov, diakonov, tak týmto spôsobom aj cez slávenie sa oficiálne vlastne dostáva do ročného cyklu také osobitné uvedomenie si aj dôležitosti sviatosti posvätného stavu. Určité východiska pre slávenie tohto sviatku dala už encyklika Pia XI. Ad Catholici Sacerdoci z 20. decembra 1935. Teda vidíme, že samotné to slávenie, ono neprišlo len tak, že niekto sa rozhodol, ale že, ako, prichádza to aj cez určitú prípravu aj v cirkvi. Uvedenie sviatku však tiež naväzuje aj na snahy blahoslaveného Jana Pavla II., ktorý ustanovil každoročný deň modlitieb za posvetenie kňazov. Taktiež v roku 2009 a 2010 bol rok kňazov, ktorý bol iniciovaný pápežom Benediktom XVI. Sviatok nášho Pána Ježiša Krista, najvyššieho a večného kňaza, je teda v línii týchto iniciatív a jeho cieľom je prehlbenie kňazskej spirituality a poukázanie na dar sviatosti posvätného stavu. Tento sviatok sa od budúceho roku bude sláviť vo štvrtok po zoslaní Ducha Svätého. Ja by som sa vám všetkým aj televíznym divákom chcel poďakovať za pozornosť a modlitbou dňa z tohto sviatku by som chcel uzavrieť aj túto prednášku. Modlíme sa. Bože, Ty si na svoju slávu a na spásu ľudského pokolenia ustanovil svojho jednorodeného syna za najvyššieho a večného kňaza. Daj, aby tí, ktorých si vyvolil za vysluhovateľov a správcov tvojich tajomstiev, boli v sile Ducha Svätého verní vo vykonávaní prijatej služby. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov.